pevně věřím, že s láskou bude i dnešní blízké setkání, takové krásně československé. Jeden z bratrů Tymkových Igor, současně také jeden z 6 členů poprokové slovenské kapely No Name, je dnes mým živým hostem ve studiu i s klávesistou Zoltánem Šalajem. Já je oba zdravím, pánové, ahoj. Pekný den. Ahojte. Ano, to je krásné. A protože aktuálně frčí jejich turné, tak nemůžeme nezačít právě tím, i když docela jistě se dostaneme i do minulosti, možná do budoucnosti a bezesporu k samotnému Igoru Tymkovi. Tak jenom, jak teď to vypadá z turné? Co máte za sebou, co máte před sebou, jak se daří? Fantasticky, děkujeme za opýtanie. Dnes akurát popoludní, tak večeru štartujeme druhú tretinu, keďže tých koncertov je cca 23, takže dneska sa na nás teší Cheb, zajtra Karlové Vary, vo štvrtok Chomutov, v piatok Voľno, sobotu Plzeň, potom máme trošku malý návrat na Slovensko, je nás čaká Košice, Žilina a tak ďalej a celé to zapichneme, zakončíme 11. dubna v pražskom Fóre Karlín. Takže je to všetko na sedenie, je to turné, ktoré asi pripravené cca pol roka, keďže sme tam zobrali živý sláčikový kvartet, a aby nebolo, že len sa na čo teda počuť, ale aj čo dívať, tak máme z tých štyroch sláčikárov tri nádherné holky. Ten štvrtý sláčikár nikoho nezaujíma, to je chlap, to je v princípe, ten chodí do roboty. A z tých troch holek máme ešte dve misky. Jedna je Miss Moldavsko, a druhá je finalistka Miss Univerz Slovensko. Takže nielen hezké, ale aj krásne hrajú tie holky. Prosím tě, přece jenom nemusí každý posluchač všemu rozumieť. Áno. Ja som v československém prostredí, ale i tak sa mi občas doma stane, že sa opýtam na niektoré slovo, pretože neviem. Sláčikári. Áno, prosím tě, řekni nám. Po vašom by to mohlo byť v rámci smyčcov, smyčcaři, alebo niečo také. Takže housle, tak, viola, violončelo. Violončelo, viola a dvakrát husle, áno. Takže u nás sú to slá. U vás sú to smyčce, takže to ušlo mi, to sa ti ospravedlňujem. Ne, tak ne, naopak mi ďakujem, pretože rozšiřovať vedomosti je zcela na míste. V pesničke Čím to je práve to, že tie decka o tom debatovali, že čím to je, že husle rozozvučia iba sláky, iba tak, smyčce. No, takže to je práve to. Už, no je to to. Je to další to. Vaši písni. Je to to. Máte nějaké město, kde hrajete vyloženě rádi, nebo oblast, kam se opravdu rádi vracíte, že vám tam vaši posluchači hodně rozumějí? To je tiež ťažké, pretože každý ten koncert má trošku inú atmosféru a keď je ten spevák alebo frontman alebo líder tak nejak citlivý, tak vie trošičku tie hlášky, tie veci ako pozmeniť, ale v princípe, či sú to Michalovce alebo Karlovy Vary alebo fakt Chomutov Cheb, keď tí ľudia muziku tej kapely poznajú, tak už je to jedno. Už nemáš šajn vedieť, či hráš na Morave, na Slovensku alebo v Česku. Je ale pravda, že na Zlínsku, to on, že zasnúbená zemne, Valašsko a tak ďalej, Zlínsko, takže tam sme štartovali turné 5. februára, února a mali sme tam 2-3 dní pred tým sústredením. Tam boli sme u kamaráta v garáži, všetci teda huslisti, celá kapela, zvukár, manažment a je dobré, že už to máme za sebou. Poprvé, bol to krásny, nádherný, vypredaný koncert, ale tam na tom Zlínsku ti za slivovicu nikto nedá zaplatiť. Takže ti to chutná a je to veľmi zložité, takže sme radi, že Zlín máme krásne za sebou, ale že sme už ďalej. Ano, já když zájezduji, tak vím, že Morava je kouzelně nebezpečná. Zasnoubená země, ano. No, jak jste na tom teď, už to víte, řekne se kapela, to si každý představí, že po koncertě ještě je to do rána, že jsou to velké večírky, anebo už na vás dolehl pozdnější střední věk a už jdete třeba spát. Jak to tak vypadá? V kapele je momentálne druhá vlna malých detí, čo dobre vieš, ako mamina aktívna, že keď predtým sa chodilo žúrovať na koncerty, tak teraz tí chlapci, ktorí majú doma vlnu malých detí, tak chodia dospávať. No. Takže samozrejme žiadne koncertné fláky až do rána, ale proste skončí koncert, pár podpisov, pár fotiek, selfie nejaké a padaj na hotel a spí. Druhá vec je, že keď človek to berie skutočne solidne a profesionálne, tak vlastne nemôžeš ísť proste žurovať do rána, alebo napríklad či je to spev, alebo či sú to iné veci. Ten program je dosť zložitý, náročný, tým, že sa snažíme dvíhať úroveň nielen filozoficky, ale aj instrumentálne. Takže jednoducho nemôžeš ísť ťahať do rána, keď dneska je Cheb, zajtra sú Vary, ten istý ťažký program, kontakt v tých divadlách, kultúrákoch je veľmi intenzívny, interakcia funguje. Takže snažíme sa byť profíci a ako sa hovorí, profíci už právo na omily nemajú. Takže keď chceš to naďalej, sama to poznáš, udržať tú úroveň a ten level prípadne byť príkladom pre iných, tak je to absolútne vylúčené, aby si vyhodila z kopytka každý večer. Nedá sa to ustať ani fyzicky, ani profesne. Igor Tymko, lídr
příkladné kapely No Name je u nás ve studiu a já jsem za to moc ráda. Jenom ještě poslední otázka k tomu, co jsme rozpovídali, k tomu turné. Vrtalo mi to v hlavě. Máte třeba i dvakrát, třikrát do týdne, jsem koukala, nebo s poměrně malými odstupy. Nestane se, že třeba přijdeš o hlas, nebo co děláš, když ano? Stane se to někdy? Zatím se to nestalo, je to ale tím, že s Zozolím učíme teda to zpívání normálně na školách, na Vysoké škole Banské Bystrici a v Košťách na konzervatóriu. A je pravda, že už tých posledných 10 rokov, ako keby, keď sa človek vráti do toho vyučovacieho procesu a sám zistí, že Ježiši Kriste, prečo vlastne nespívam tak, ako sa to učí má. Aha. A existuje taký pán, už dneska je nebohý, volá sa František Tugendlíp a ten prišiel proti všetkým teóriám, všetkých belkanto, operným, neoperným proste profesorom a prišiel s názvom kondičné spievanie. A ten tvrdí, že keď spievaš veľa, dokážeš sa aj spevom liečiť, či sú to hlasivky, hrdlo a tak ďalej. Mm-hmm. A tento pán mal takých legendy, že mal Karla Gota na jednej hodine, Míra Žbírku na jednej hodine a všetci tí páni povie, všetko to chápem. Takže snažím sa on udržiavať, nefajčím, nepijem, žiadne bublinky, eliminujem také klíma v aute a také, to sa nedá úplne odstrániť, ale opakujem, keď je človek a má dostatok spánku, tak prejde všetkým, úplne všetkým. Takže na ten únor nám vychádza, že spiam asi 18 krát v priebehu mesiaca, čo je veľmi veľa, ale dá sa to ustať. Dúfam, že dnes večer mi to neodíde a ty sa mi zjavíš ako v rozprávke v bublinke, že je Igorku, ja som sa ptala. Ne, ja věřím, že neťukám a sú to teda veľmi zajímavé věci. Možná s tím souvisí i to, že si na škole musel mít hlasovou výchovu nepsy, vyučený, vystudovaný, prostě herec. To jsem také původně nevěděla. Nechtěl se s tím živit, nebo tě to odválo nějak náhodou k hudbě? Jak to, že nejsi kolega herec? Někdy, tak já jsem tak občasný, no, lebo jako chvála Bohu, teraz už v tom divadle teraz si to tak vychutnávám, keď chodí nějaké ponuky, úlohy. Nedávno jsme mali nádhernou premiéru Morica Beňovského, to je původná velká hra o tom dějateli slovenskom, který se stal na Madagaskare králem, bla, bla, bla. A kde tie môžem vidieť? To možná teraz momentálne je to zastavené, sme odohrali asi 3 roky alebo koľko a stačilo, dovidenia. Momentálne sa pracujem v takej hre, kde pôsobím ako kapela No Name, ako hudobná stránka, mm-hmm. Je to Romeo a Julia, teda Shakespeare a No Name na plagáte, to je úplná bomba. Úplná bomba, je to alternatívne divadlo, ale Jurik v Košiciach. Mm-hmm. Momentálne sa chystá ďalší muzikál v Prešove, kde by sme mali spoluparticipovať. No a tým, že teda sme na tých školách a progredujeme akademicky, tak máme zvolím ukočené doktoráty, tak ak chceme ísť ďalej a byť docenti, tak musím mať znova prax. Čiže hrozí mi vyslovene návrat do divadla, pretože musím. Takže dostal som ponuku ako keby od Valentina Kozmenka Delinde, špičkový ukrajinský režisér, ktorý má po celom svete svoje hry. Tak on ti prišiel s takou zvláštnou ideou Dona Juana, nemyslím ale vysoký, chudý, vlasatý, to už nedám ja tento život, ale prišiel s ideou muzikanta, ktorý skrze svojich textov a filozofie hľadá tú správnu partnerku. Takže on povedal, že bol by rád, keby som to bol ja, lebo sme aj muzikanti, aj textári. Dokonca by kapela No Name mohla naživo tie jednotlivé fláky v tom Donovi Juanovi v Košiciach hrať. Takže lámeme sa navzájom, ale sme na turné, čaká nás nová deska, takže musíme to nejako usporiadať, upratať, ale furt sme s tým divadlom v kontakte, lebo aj týždeň učíme, takže je to veľmi príjemné, je to veľmi sexy proste mať niekoľko tých, poznáš to sama, tých možností, kde spoluparticipuješ. Ta stopa toho herce tam je stále veľká. Ja až když som sa to dozvedela a vyslovila som to, tak som sa dozvedela, že jsi byl veľmi, veľmi uznávaný ako talentovaný student. Veľmi dobré zvěstí o to vidu, tak to ti jenom chci říct. Pozdravím svoje bývalé spolužiačky, určite to šíria oni, k ním som bol vždycky férový. A nebyli to holky, co mi to říkali. Igore, Zoli, co nám zahrajete? Byla by škoda využít klávesistu a přítomné exkluzivní klávesy, které vypadají sami o sobě jako zvukové studio. Teda. Tak keďže jsme s tebou v tak intenzivnom kontakte dnes, asi nádherná, krásná, inteligentná, vzdelaná, čo ještě? A blízké setkání, tak ja návrhujem zahrať pieseň, ktorú paradoxne napísal náš Ivan Bubeník, napísal hudbu aj text a napriek tomu, že žije s jednou ženou celý život, tak napísal pieseň Život je pridlhý na jednu lásku. Jestli je nebo není, na to nech si odpovie každý sám. Ano. Dúfal som, že som iný, že nikdy nezláka ma vôňa inej ženy. Bože, aký naivný som bol, zožiera ma pocit viny. Neviem sa strániť tejto zmeny. Pred očami strácam náš spoločný stôl. Život je pridlhý na jednu lásku.
na lásku bez omýlov a chýb. Tak prosím, odpovedz na otázku, či mi odpustíš a či mám ísť. Vravela si, že si iná, že nikdy nezláka ťa šarm iného muža, že nikdy neopustíš náš spoločný stôl. Možno je to moja vina, neviem, možno by spravila to čas od času ruža. No ja zaslepený inou som bol, spievajú poslucháči dvojky. Život je pridlhý na jednu lásku, na lásku bez omylov a chýb. Tak prosím, odpovedz na otázku, či mi odpustíš a či mám ísť. Dnes už viem, že iný ťa získal, to zráža ma na kolená. Neskoro zisťujem, čo som to spískal. Mal som vedieť, že si bola vyvolená. Život je pridlhý na jednu lásku, na lásku bez omylov a chýb. Prosím, odpovedz na otázku, a či mi odpustíš a či mám ísť. Dúfal som, že som iný, že nikdy nezláka ma vôňa inej ženy. Bože, aký naivný som bol. Život je pridlhý na jednu lásku. Můžu tleskat, že můžu tleskat za všechny posluchače dvojky. Jo. Pro mě to je úplně unikátní, mě to teď došlo. To došlo už na začátku, jak já sedím a jenom mě, samozřejmě všem tady ve zvukové kabině u zvukaře v režii, ale vlastně jako jenom mě zpívá. Jo, ale musím ti povedať, Teresko, že nám se taky nestalo, že aha, tolko lidí je vzadu v akváriu v režii. Ahojte, všetkých zdravíme, ale ahojte. Vážně, já mám jak kdybych prostě si vás pozvala domů, může se to stát, může si vás někdo takhle pozvat domů, to asi nejde, co? Je to otázka penězí, podle. Tak to je neuvěřitelné, co já jsem dostala za dárek, je to krásné. Navíc mohu potvrdit posluchačům, že tady nebyly prostě žádné triky. Nikdo nic nehalil, nevytahoval, nikde nedotahoval, jako se to říká vždycky o CDčkách, že tam to všechno doladěj. Nic, měli jsme to živě a nádherně. Moc děkuju. Děkujeme pekne, Igore Izoli. Ještě určitě vám to umožníme, protože a sobě to umožním, protože to je úžasná věc. Ivan to napsal, tvůj bratr ano, tedy. Ano, mladší a krajší s oblibou, to hovorím. Takže vy jste tam tři, bratr? Čtyři. Dokonce. Ještě tři, vy jste čtyři. Ano. Tak u nás doma, my jsme taky čtyři holky, tak podle toho si to musím zapamatovat. Že jsme sami nestretli skoro, víš, to by byla rodina previazaná. Takže nikdy ani na vteřinku se nestalo, že by někdo, nemyslím konfliktně, ale z nějaké vlastní vůle třeba chtěl jít svou cestou úplně jinudy plout? Já si myslím, že tím, že jsme z jedné dětské izby, tak jsme jako bratia určitě vychovaní v jeden tým. Keď jsme se pohádali, tak nábehol otec a povedal, okamžite si dajte ruku, dajte si pusu, bé, jasné na lice, lebo vás pozabijem. Takže my jsme mali tohoto týmového ducha a nemali jsme na výber. Druhá věc, že se k nám pridali vlastně Zoli a William, naši teda kolegovia. A tretia vec je, že máme také šťastie, by som trošku povedal, lebo mnoho je súrodencov, ktorí si rozumejú menej. Hej? Ale v princípe my tým, že sme v jednej kapele, dneska normálne, že SROčka, spoločnosť a konateľ a všetky tie vstavy, takže my vlastne nemáme možno ani na výber. A keď každý chce byť v tej kapele, tá kapela má dosť práce a ľudia nám za to tlieskajú, niektoré aj platia, ako sa hovorí, tak vlastne či už sa každý chce dohodnúť. Druhá otázka je, keď sme sa nedávno s bráchmi bavili, že či by sme boli v tak intenzívnom kontakte, vieš, keby sme neboli v jednej kapele. To už je druhá otázka, ale na druhej strane
to v princípe riešiť nemusíme, lebo v tej kapele sme. Takže kým tá kapela funguje, tak tí bratia sú dosť intenzívne spolu. Takže jasné, že sú konflikty, jasné, že sú, nazvime to krajšie, strety osobnostné, ale keď každý z tých ľudí v tej kapele, a to je iba šestica kapela, ďalších 5 ľudí je napriamo manažment, technici, zvuka, rozsvetľovač a je to v princípe všetko mužská partia a dobre vieš, že tie mužské ega, to ti je teda nádielka. Takže kým sa chceme dohodnúť, tak kapela bude stále vysoko ďaleko. A keď sa to raz prestane chcieť byť takto dohadovať, tak to bude mať rýchly koniec. Tak no možná je tá jako, schopnosť tie veci zvládať a musieť sa s tým potýkať a zvládnúť, to zase umožňuje rúst té kapely i tých ľudí. Určite, to psychologicky, filozoficky, len človek musí si uvedomiť, že jednoducho tá kapela Nonem je potreba nechať pred dverami, keď vstúpiš do bytu. A tam musí byť otec a manžel a brácho a tie ľudské veci, lebo svetská sláva, poľná tráva, všetky tie hlášky, to všetko platí, to všetko platí. Mm. Takže hovorí sa, v momente, keď uveríš, že si slávny, už slávny nie si. Zmínil ses o tátovi, rodině, mamince, bylo tam nějaké předurčení pro tu hudbu? Byl tam někdo třeba hudebník, i kdyby jenom tak jako po doma? Každý z našich otcov v principe má něco s tou muzikou, či je to Zolího otec, který hrá dodnes bici, jak ten bubeník v miestnej regionálnej kapele, tak aj náš otec hral 23 rokov svatby zábavy, potom prišli teda decka na rad a povedal, dobre, tak dáme kapelu s vlastnými, nebudeme živiť cudzích muzikantov. Takže ešte ako Dirit, čiže Dušan Igor Roman Ivan Dušan, sme hrali svatby zábavy cca 3 roky. A bolo to neuveriteľné, lebo ten otec nás učil, že ja neviem, žála naša Anička, vidíš tú zrzavu? Hovorím, prosím. A otec mi ako 14-ročný hovorí, vidíš tú zrzavu, tú družičku, jo? Vej mi za oponu. Hovorím, čo? Takže nás učil takéto veci. Hovorím, otec, prestaň, poviem to máme. Aha, nič som nepovedal. Takže to bola dobrá škola, no ale samozrejme bolo to náročné, lebo to hráš také tie zábavy a tancovačky od 4. popoludní do 4. do rána. A my sme povedali, dobre, hráme Haberovcov, hráme Olympiky, hráme Lucie. Chceli by sme skúsiť s vlastnou tvorbou. Otec hovoril, skúste. No a po tých rokoch vyzerá, že nám to sakra vyšlo. A všetci tí, ktorých pesničky sme hrali, sú dneska kolegovia. Či je to Meky Žbírka, Paolo Havera, takže to je tiež splnený sen. Vy ste byli založeni, nebo založili ste sa 26. srpna 1996 v Košicích, což by nebylo nic zvláštního, vždycky nejaký den, kdy sa něco založí, ale co mě fascinuje, tak to aspoň píšou ve Wikipedii, že zároveň toho dne ste zvítězili v místní soutěži Košický zlatý poklad. Jak se může v jeden den někdo založit i zvítězit? Prosím. To je bacha na to Wikipediu. Vyzerá, no já to záměrně dělám. My jsme vznikli v tom auguste, teda presne ako si povedala, ale tá súťaž bola až v říjnu, v októbri. A my sme teda normálne sa prihlásili na Košický zlatý poklad a tým, že sme sa nejak muzikantsky v tých Košicách hýbali, mali sme spoluprácu s nejakými muzikantami a tam bol jeden z tých autorov, pán riaditeľ vtedajšieho rozhlasu a my sme to chceli skúsiť s tou vlastnou muzikou. Skúsili sme a priamy postup, teda víťazstvo v tej regionálnej súťaži dodnes funguje. Budúci rok hráme 35. výročie. Bola postup na Bratislavskú líru, to si musíš pamätať. Mm-hmm. Bratislavská líra, dokonca viem od Karla Gota, že to bolo, keď mám rozprávkový dom, spieval, tak v ten rok jedinýkrát prišiel západného Nemecka vydavateľ, ktorý toho Karla ulovil a bral ho na západ. Takže to bol nultý obnovený ročník a pre nás to bolo fantastické, lebo sme sa ukázali prvýkrát v hlavnom meste Slovenskej republiky s vlastnou tvorbou. Ten pocit prvého uznania je na nezaplatenie. Co všechno ešte baví kapelu Nonem a Igora Tymka, to sa dozvíme za chvíli. Igor Tymko a Zoltán Šalaj, klávesista, hrát budou také živě, ale za chviličku. Ještě spousta věcí, které si můžeme, asi chceme říct. Ty si někde řekl, napsal, snad to cituji dobře, když je kritika špatná, že každý muzikant říká, když je kritika špatná, tak je kritik blbec, ale když je dobrá, je to odborník. To mě vede k poměrně důležitému tématu, jak důležitá je pro tebe a pro vaši kapelu kritika, kterou přijímáte, kterou ne, toto téma. No samozřejmě, každý člověk, který je kritik, tak je tiež len člověk. Čiže já můžu mať rád taký typ auta a taký typ auta, ne, otázka je, aký je ten psychologická tá platforma toho kritika, s akým zámerom a s akou to platformou to píše. Lebo opakujem, sú autá, do ktorých by som ja v živote nesadol, lebo sa mi nepáči, ale nemôžem vyčítať človeku, ktorý si ho kúpi a ktorý v ňom jazdí. Takže to je alfa omega. Druhá vec je, dneska je to strašne zvláštne s tou kritikou, lebo dneska vďaka sociálnym sieťam je kritik každý. Ano. A poviem ti, že boli 2 dni dozadu s rodinkou v kine na jeden nádherný film, kde Ralf proste božil internet a tak ďalej. A tam tá rozprávka postaví
mamička prvýkrát videla komenty sám o sebe. Potom prišla istá správka na internetu, hovorí, nečítaj to. Komenty totiž nehovoria o tebe, ale o samotných komentujúcich. Takže tým pádom je to úplne jednoduché. Kritika u nás je vybavená tom, že sme 6 členovia kapely, každý má rovnaké práva, povinnosti, dokonca aj honoráre. A tým pádom, keď tá muzika prejde tými 6 hlavami, kde Zoli napríklad miluje Stinga, ďalší kolega Aerosmith, ďalší kolega, neviem, Coldplay a tak ďalej, tak kým tá muzika, prípadne tie texty, prejdú 6 osobnosťami, tak pre nás je tá kritika v princípe irrelevantná. Pretože keď my sa na čom dohodneme, tak myslím si, že tá pesnička má istú kvalitu. Neviem, že to každá piesne, čím to je, ktorú napíšeme, ale určite má to nejaký potenciál stať sa minimálne pesničkou počúvanou. Takže kritici sme si sami a ja uznávam to, že ak niekto, kto chodí na tvoje koncerty alebo ty najbližšia rodina, zvukár, ti povie po koncerte, že tak dneska to bol fakt masaker, tak to je tá najťažšia kritika pozitívna, ktorú vieš získať, lebo tí, čo ťa vidia prvý kápe, Ježiš, Teresko, vy ste nádená, vy ste dobrá herčka. Že, vieš, tak tam je to jednoduché, hej? Ale keď ťa niekto vidí stýkrát a toho človeka vlastným výkonom presvedčí, že tak dneska to bolo bohovské, tak to je najhodnotnejšie. Toho, kto ťa zná, áno. Kde on vidí tvoj vývoj a posun. Keď dokážeš prekvapiť ľudí, s ktorými si každý deň, tak to si myslím, že najhodnotnejšia kritika. Touhu založiť kapelu má asi nejeden kluk. Ale ne každému se povede být kapelou no name. Měl bys poradit něco, nevím, jestli to nebude úplně konkrétní, ale přece jenom nějaký směr, aby to vyšlo? Aby se ten člověk dostal co nejdál, nebo aby se udrželi? Je tam nějaká zkušenost? Velká zložitost. Tam je toľko premenných, ktorí do toho vstupujú, samozrejme najpodstatnejšie vlastné ego. To znamená, ak si uvedomíme, že je to kapela, tak v momente sa bavíme o kolektíve. Čiže prvé, čo by človek mal predtým, nech do štúdia alebo do skúšobne vedieť, že seba upokojenie alebo vlastné ambície by mal nechať za dveřmi, pretože vlastné ambície sú smrť akéhokoľvek kolektívu. Jo? Bude to ambícia kolektívna, alebo to má zmysel držať v kolektíve. Druhá vec je, že je jasné, že každý má nejaký posun, čo by chcel urobiť, ale nedokáže sa prispôsobiť, tie kapely sa totálne rozpadnú. Jožo Ráš povedal na času, bolo viacej lepších kapiel, ako sme boli my, hovoril o Eláne, ale nemali inteligenciu. Takže to je tak. Čiže inteligencia je čo? Schopnosť prispôsobiť sa. Za akú cenu? Pre koho? Prečo? S kým sa upliesť? Máme mnoho politických ponúk. Dnes je na Slovensku veľmi aktuálna téma prezidentskej kampane. Teraz, že Zolo je Slovák maďarského pôvodu, tak tam sa poluje na neho. My ostatní sme dostali ponuky od červených, od modrých, od všetkých. A teraz jednoducho čo, ísť do toho neísť, aj by si chcela, ale paradoxne tá no name je v tom dobrá, že sme si povedali nikdy politicky. Takže máš umyté ruky. Keď je kolektív, má to aj pozitívne stránky. Takže, neviem, no proste človek musí písať, tvoriť hudbu, konfrontovať sa. Keď sa bavíme o tom ešte, čo by sa dalo, tak mnoho ľudí vstupuje do toho biznisu alebo do tej hudby s tým, že má chtíč byť milovaný, byť počúvaný, byť vynášaný do nebies. Ja si myslím, že to je úplná hlúposť, pretože ako náhle človek nemá čo povedať tým ľuďom, aspoň máš pocit, že nemáš žiadnu myšlienku, ktorá by mohla niekomu niečo naznačiť, tak za ten klavír ani nesadaj. To je podľa mňa to. Lebo to milovanie, to do neba vynášanie príde až ďaleko neskôr. Musíš chcieť mať chtíč niečo povedať. Ak to máš, nech sa páči, píš. Ak nemáš čo ľuďom povedať, čo ja viem. Mladé kapely. Píš aj tak. Píš aj tak, áno, ale domáce uli. Kapely sa nás pýtajú, či ich muzika je dobrá. Tak je taká nekompromisná otázka. Dala by si ty za vlastnú hudbu, ktorú píšeš, peniaze? Dala by si lístok na seba na koncert? Keď niekto povie, no to je moc nekompromisná otázka, tak nemáš tu čo robiť. Keby si dala za vlastný výkon peniaze, tak asi to máš čau. Vypadá to, že kapela No Name dala peníze a my v dalším vstupu uvidíme i přesně za co, protože si je opět poslechneme. Tak za chviličku. Opět máme příležitost zapovídat se s našimi dnešními hosty, s klávesistou kapely No Name a také frontmanem této kapely Igorem Tymkem. Dívala jsem se na to, čili jste roztomilý klip s Michalem Malátným a ty si tam jako Jánošík, on jako Švejk a ty máš Jánošíka rád, viď? Tak ono stále sa debatuje o tom, že či to bol zlodej, alebo či to bol pomáhač národa, alebo tak ďalej. Jasné, že Poláci tvrdia, že Janošik je ich, my zase, že Janošik je náš. Je to určite úľava pre každý národ, keď niekto príde a bohatým bral, chudobným dával. No to je jasné, že to je krásne, tá ľudová slovesnosť. Ten Janošik tomu patrí, dokonca nedávno bola súťaž Najväčší Slovák a Janošik sa umiestnil dosť vysoko. Teda. Takže je to tak, no tak vieš, no,
nič nie je čierno-biele, ale určite je dobré, že toho Janošika sme mali. Je nádherný film, spracovanie to pôvodné. Tak tam každý má pocit, že skrátka ja sa nepoddám tej krivde. Lebo keď sa ti v živote udie tá krivda, tak to je asi najhoršie. Mm-hmm. Či to byl nápad s Michalem Malátným? Či na skinu, nejím dohromady? Paradoxne, dnes už nie, je to Pavel Grohman, bývalý bubeník kapely Činasky a ten bol vždycky vynikajúci líder, tento presne cepoval. A tým, že mali sme takú družbu, onoho my sme chceli s nejakou kapelou ísť do Čiech, ako keby hostia, a Činasky chceli s nejakou kapelou na Slovensko, takisto ako hostia, tak sme sa takto nejako uplietli, že sme si posielali kazety, Teresko, kazety, normálne, že my si počuli ich na kazetách a naopak. A oni s nami odjazdili amfiteátrové turné na Slovensku, my sme s nimi išli turné takisto v Českej republike, a potom tým, že Činasky mali ambíciu robiť projekt Činasky a Slováci, tak logicky, že či nejaký duet nedáme. No a pamätám si, že ešte pár teda týždňov pred tou nešťastnou udalosťou sme si telefonovali, lebo on bol textár a textár a tak ďalej, že toto by mohlo byť, že halo, priateľ môj, tie vzdialenosti Praha-Košice. Tak už sa síce Pavel toho nedožil, ale potom rok a pol potom, keď to chlapci, chvála Bohu, rozchodili, tak sme sa stretli v Prahe a my sme predstúpili pred Činasky kolegov, ako pred porotu. Chlapci, to je pieseň, buď teda to idete vy, alebo ideme za niekým iným, tak sme to počúvali šiesti Činaskáči a my s bráchom, s Dušanom a autori sme tam trpli, že čo na to veľké Činasky řeknú, tak podali OK, tak sme dobre, ale teraz paradoxne my sme autori, tak vy nabehnete vlakom, pozor, do Košic. Takže išli chlapci naložení s pacom vlaku do Košic, natočili sme to, no a potom klip už robil Tomáš Straka, kde teda sme rozmýšľali, ako by sme mohli takouto nadsázkou, tým typickým aj slovenským a českým zmyslom pre humor skombinovať. Mm-hmm. No, takže jasné, u vás je ten chytralý proste švej, ktorý vždycky má na niečo hlášku. U nás bol ten národný Janošik, no tak vy si predstavili, ak ľudia reagovali, keď v Prahe išli spolu chodil švejk s Janošíkom, tak tí šikmóky jednoducho fotili, čo to dalo. A v Košiciach takisto. Takže skončilo to v jednej krčme, takisto ako teda nad ránem, na. Takže takto to vzniklo. To je dobrý vznik písně, to se mi líbí. Igore, když bys měl úplně volno, ale úplně, tak jak bys ho využil? Co bys dělal ze všeho nejradši, kdyby si mohl svobodně říct? Asi by som vyhledával zase prácu, protože prácu mám rád a myslím si, že volno nie je o tom, koľko toho máš v kalendári, ale asi ako k tomu pristupuješ. My hráme skutočne z Olinko, koľko tento rok prejdeme, myslím, že 2000 živý koncert, čo je teda dosť. A keby nás to nebavilo, tak asi by sme to tak intenzívne nerobili. Takže človek by mal asi robiť niečo, čo ho baví a pristupovať k tomu potom s láskou napríklad. Takže z tebe nevytáhnu žádný koníček, ako třeba, že by si rybařil, nebo jo, tak to, nevím, tak hral to určite, tenis, áno, určite. Nebo my bežkujeme. Štrikoval. Štrikoval určite ne, ale ako tenis áno. A s bráchmi bežkujeme, bežecké lyže, to je super. Dokonca vznikol taký pretek pod záštitou bráchu Ivana a mňa v Tatrách na Štrbskom plese. Tak pred 5 rokmi to vzniklo, bol tam 30 bežcov. Tentokrát 20. ledna už bolo cez 300. A je ešte for, lebo manželke milovanej hovorím, drahá, je tam aj kategória pre teba, nad 35 rokov, volá sa to veterán. A manželka hovorí, ja v kategórii veterán nikdy nenastúpim. Takže ťa pozývam. Ty si mimochodem oslavil 40, viď? Vnímal jsi to nějak zásadně? Muži to občas zásadně vnímají. Viem. I některé ženy, já teda jsem to nějak přežila, ale vím, že lidé to nějak berou jako vek, ale já jsem rád, že se to hýbe. Já tu nemením být navždy jako Lenin, takže já jsem rád, že se to hýbe. Jsou lidé, kteří by určitě něco vrátili zo svého života a chceli prežiť jinak. Já jsem spokojný, mám fantastickou ženu, zdravé děti, super kapelu, prácu, furt nejak telefon rinčí, takže ja by som nič nevracal, ja som spokojný. Tak ja sa pohneme kupředu a budeme hrát živie. Vzniklo to na ankete Zlatý Slávik, keď Libor Bouček onoho času ako scenarista povedal, chlapci, skúste urobiť, hovorí sa tomu medli, tak my sme niečo so Zolim urobili a aké to je, už nechám na teba, na poslucháča dvojky. Jediné, čo na tebe si cení, je tvoja sestra a kvôli nej sa mení. Ja viem, že kvôli tebe vymyslel som ráno, no kvôli sestre však obetujem spánok. Pozerám sa, v očiach vidím jas. Vďaka tvojej sestre ľúbim zas. Čakám na teba, na ničom nezáleží. Neviem zaspať a dobre sa mi leží.
a celé mesto zožierajú stresy a mňa otázka, kde si? Vytrhal som v parku z jazera všetky biele lekná. Nechaj ochranári vedia, že za to stojíš a že si pekná. Iba s tebou to má zmysel robiť všetko inak. Ruka v ruke, jasná mysel, ja cítim, že si iná. Vďaka tebe poznám pocit dosiaľ nepoznaný. Milovať je krásne, no krajšie je byť milovaný. Ľudia sú čudní, doba je svojská a moju dušu chcú cudzie vojská. Len s láskou vím tu stáť, iba s láskou. Bez citu nie to dni, čo sa rátajú za dni víťazné. Každému dané je len pár nocí, aby zažil, aby zažil, aby zažil ten pocit. Povedz mi prosím, dokedy mám čakať, kým povieš mi svoje áno. Ako zlodej zakrádam sa v noci a mrzdem pod tvojou bránou. A verím sílu telepatie a vím, že počúvaš moju spoveď. Tak otvor bránu, lebo ju rozbijem. Ja nechcem nič, len tvoju odpoveď. Raz príde čas, kedy budeš ma ľúbiť. Ja viem, že sa dočkám a ty povieš áno. Spravím ťa šťastnou, to ti viem sľúbiť. Ak dnes večer nie, ja prídem zas ráno. Tak odpovedz, prosím, nie alebo áno. No áno. Ďakujeme. Veľký potlesk, teda veľký, môj jediný, ale veľký. Ďakujeme. Krásny, kluci. Igore, nikdy se nestalo, že by odešla inspirace a takovéhle věci, ať už hudebně nebo textově, že to nešlo dál? Teď je to tvorba a ta prostě nevždycky teče. Jsou momenty, které to přeruší. A termín volá třeba. Úplně rozumím tomu, čo sa pýtaš. Ono je to tiež, aj v tomto treba byť podľa mňa striedmi. To znamená, že sú interpreti, ktorí u nás chcú piesne a samozrejme, že je to lákavé, lebo tí ľudia samozrejme ponúkajú za to odmenu. Na druhej strane tvrdím, že každý autor je vyčerpateľný, vypísateľný. Mm-hmm. Čiže sú kolegovia, autori, interpreti, ktorí písali mnohým, chápem, že majú z toho nejaký tantiem alebo čo, ale po tých 10-20 rokoch už majú problém napísať sami sebe kvalitný song. Mm-hmm. Takže preto my sme veľmi striedmi. Jasné, že keď Karel Gott príde a povie, kluci, ja by chcel od vás píseň, jo, tak to s tebou urobí niečo, tak sme sa dohodli na istom duete, alebo Ľudská Bíla, alebo Činasky, ale že by sme písali teda každému, kto nás požiada, to určite nie. Takže to je jedna vec. A druhá vec, aj tu si myslím, že je podstatný nadhľad, keď nemáš o čom písať, tak musíš písať o tom, že nemáš o čom písať. A v tom momente znova to zoberieš len profesne a dá sa to. Takže veľa ľudí nám posiela nejaké nápady, námety, takže my tak nejakým spôsobom preferujeme, že ideálne je žiť to, čo spievaš, mm-hmm, a spievať to, čo žiješ. A vtedy máš... Tá, nemáš třeba nieco rozepsané, nebo... Máme všetci máme, hovorím, veľa, veľa jednoducho pracujem aj my. Nedávno sme sa uplietli s jednou kozmetickou firmou, keď sme urobili jednu reklamu, kde sme dostali jasné zadanie, urobte niečo, čo bude si každý spievať, nejaký hit, aby to bolo jemné kontroverzné, aby ho každý o tom rozprával, podarilo sa to. A v tom momente sa nám ale totálne roztrhlo vrece s ponúkami, paradoxne už do reklamného biznisu. Uh-huh. Takže hneď sa nám ozvali ľudia, ktorí chcú nejaký song na separovanie svetelného odpadu. To je zadanie. To sú neuveriteľné. Potom ďalší ľudia, ktorí ako keby vyrábajú víno, veľmi kvalitné. Takže stále je tá práca na čom, ako som povedal, tie muzikály, ktoré už pomaličky začíname robiť tiež. No a vlastná doska nás čaká. Takže každý ten človek v tej kapele, tým, že píšeme vlastne minimálne 5 z tých 6, sme aj autori hudby, aj textu, tak to sa ti dobre žije, lebo každý chvíľku ťahá pilku. Nie je to iba jeden autor, jeden textár a nie sme odkázaní na iných autorov. Takže áno, už máme rozpísané veci a tak pomaličky to funguje. Držím palce a je mi moc líto, že se budeme oba pánové loučit. Chtěla jsem tady na Zoliho se dostat, ale možná na závěr. Na budúce. Na budúce. A jak se ti tady líbilo, Zoli, u nás?
Rád sa na vás dívam a príjemne sa mi to počúvalo. Takže. Tak. A mne sa dobre hralo. Igore, přeju hodně inspirace, štěstí, pravdy, zdravé děti. Pozdravuj svoji ženu, o které jste krásně mluvil. A mám pro vás evidentně do vaší velké kapely jeden hromadný dárek, vy se o to podělíte a nepoperete. Ano. Taková malá skleněná kostička. Nemusím překládat s mým podpisem. A s tím, že to... zobrať kostičku, je úžasné. Ano, ale těžké přes ten stůl, ale zvládli jsme to. Tak Igore, já se loučím a měj se krásně. Poslední slova. Ďakujeme krásne, Zolinko. Takisto tiež tebe. Bohženaj Českému rozhlasu. Majte sa pekne. Áno. Dovi.